Vážení spolupčania, milí Michalovčania, pred niekoľkými hodinami sme vstúpili nielen do nového kalendárneho roka, ale aj do nového decénia, ktoré bude navždy v histórii zapísané ako 20. roky 21. storočia. Aký bude nový rok, akým bude celé toto desaťročie, budeme hodnotiť až po ich skončení. Avšak už dnes môžeme predvídať, že to bude viac turbulentné, ako pokojné obdobie. Nie len Slovensko, ale aj takmer celý svet sa v súčasnosti nachádzajú v akomsi vyrváre, ktorý všeličo vťahuje dole a všeličo zas vyplavuje na hladinu, pričom nie vždy sa z toho, čo sa chystá to staré nahradiť, dá aj tešiť. Ľudstvo robí obrovské pokroky vo vede, výskume a technike a právo možno očakávať že aj v začínajúcom desaťročí sa to nezastaví. Ľudstvo však, popri tom, ako rastie jeho poznanie, jeho sebavedomie, aj spíš nieva, čo sa prejavuje aj zvýšenou mierou argancie, ktorá sa žiaľ stáva módnou. Módnym je aj ultraliberálny prístup k svetu, ktorý sa prejavuje okrem iného aj tým, že sú popierané autority a módnou je aj neúcta k nim. I vďaka tomu sme svedkami bezprecedentných útokov na predstaviteľov štátov, církvy a modernou je aj neúcta detí k rodičom a učiteľom. Nie je div, že kvôli tomu, a nebojím sa povedať, že najmä vďaka tomu, registrujeme nielen u nás, ale aj inde vo svete veľkú krízu rodinu, ktorá prerásta do krízy spoločnosti ako takej toto zbláznenie sa sveta nemôže priniesť nič dobré a možno aj preto vyhovuje hlavne tým, ktorí toto všetko z úzadia riadia aj financujú, spoliehajúca, že je vďaka nenávisti, ktorú aj tým cílenie vytvárajú, sa im podarí naplniť ich plány, podielať sa bez mandátu od občanov na vládnutí. Stúpencov takto vytváraného sveta je vo všetkých krajinách žiaľ dosť a vnímame ich aj u nás na Slovensku i v Michalovciach. Pozitívne však je, že je stále všade ešte veľa takých ľudí, ktorí takéto novátorstva odmietajú a ctia si tradičné hodnoty, ktoré sú overené tisícročiami a vďaka ktorým sme stále tými, ktorými sme a hrdo sa hlásime aj k dedictvu, ktoré nám zanechali naši otcovia. Byť pokrokovým sa dá aj bez popierania svojej identity. Byť pokrokovým sa dá aj hrdým hlásením sa k svojmu mestu, národu, viere i histórii. My v Michalovciach sme sa o to usilovali aj v uplynulom roku. Reagovali sme ako jedni z prvých na Slovensku na dnes až prehnane zvýrazňovaný trend smart city, na elektromobilitu i na iné témy vrátane cyklodopravy, kde nás však mrzí, že kvôli objektívnym obmedzeniam sme nemohli urobiť aj viac. Popri tom sme však pokračovali aj v našom dlhoročnom trende zlepšovania podmienok pre život najmä na sídliskách, skvalitňovaní školskej, dopravnej a športovej infraštruktúry. Pokračovali sme vo výraznej podpore športu, kultúry a vzdelávania, pričom sme ani teraz nezabudali aj na ľudí v seniorskom veku. Aj preto si myslím, že pri hodnotení minulého roka by mala v Michalovciach prevládať spokojnosť, a to aj napriek tomu, že ani teraz sa nám nepodarilo vyriešiť niektoré z najcitlivejších tém, ktoré v niektorých častiach mesta trápia našich občanov. Rok 2019, s ktorým sa lúčime, bol rokom, ktorý bol v našom meste venovaný hlavne športu. Boli sme počas neho držiteľom titulu Európske mesto športu ako doposiaľ jediné nie krajské mesto na Slovensku, čo bolo ocenením hlavne za to, akú podporu naša samozpráva športu v meste poskytovala. Popri tomto ocenení sme zároveň museli deklarovať, že ho osobitne v tomto roku budeme podporovať ešte intenzívnejšie, čo sme aj v plnej miere splnili. I vďaka tomu bolo v Michalovciach v minulom roku viac ako 300 športových podujatí, do ktorých sa mali možnosť zapojiť takmer všetky kategórie našich občanov. Za všetky spomeniem jarný beh Michalovčanov, 9. ročník Ligy pohybovej zdatnosti detí z materských škôl, futbal v meste, čo bol detský turnaj vo vekovej kategórii 10 a 11 ročných a tiež turnaj dospelých pri obchodnom centre Zemplín, spojený s autogramiadou futbalistov nášho MFK Zemplín. Ďalšími podujatiami boli Čokoladová tretra, tretie majstrovstva mesta Michalovce v korčulovaní žiakov základných škôl, športové hry chovancov Center pre deti a rodiny Košického kraja, 11. ročník Mestskej športovej olimpiády seniorov mesta, 18. ročník Mestskej športovej olimpiády materských škôl, 37. ročník Mestskej športovej olimpiády základných škôl, Športová akadémia olimpijského klubu, športové hry ľudí s telesným postihnutím, 10. ročník Michalovských majstrovstiev mesta vo futbale hráčov nad 50 rokov, 11. ročník letného Michalovského streetballu, 27. ročník Michalovskej hodinovky, 8. ročník Mestskej športovej olimpiády zdravotne postihnutých, 3. ročník podujatia Vyber si svoj šport, jesenný beh Michalovčanov, detský beh Ivana Pšenka, behoštit mesta Michalovce či plavecká štafeta mesta Michalovce. Pri týchto tradičných mestských podujatiach boli v minulom roku v Michalovciach aj podujatia celoslovenského i medzinárodného významu. Z nich spomeniem zápas hviezd na ľade, podujatie, ktorom sa na ľade nášho zimného štadióna stretli najväčšej osobnosti San Nikolas prvej hokejovej ligy, hráči do 23 rokov a hostiteľský tím HK Dukla Ingema Michalovce. Ďalej tu boli majstrovstva Slovenska starších žiakov v ľadovom hokeji, 18. ročník Jarnej ceny Michaloviec v parkurovom skákaní, 35. ročník podvihrovackého maratónu, majstrovstva Slovenska v naturálnej kulturistike a fitness, majstrovstva Slovenska v házanej 12 ročných Slovak Open a v mini házanej 8 až 10 ročných chlapcov a dievčat, ktorých trojdňový športový program sprevádzali aj kultúrne podujatia na tribúne na našom námestí osloboditeľov. Ďalšími podujatiami boli 49. ročník veľkej ceny mesta Michalovce v Džude, Zemplin Cup, teda prvý ročník futbalového turnaja, 9 ročných vo futbale, Memoriál Tomáša Jakubča, medzinárodný turnaj v žien a vrcholom leta bol Michalovce Cup, teda obnovený futbalový turnaj 17 ročných vo futbale za účasti klubov FC Barcelona, FC Sevilla, Olympiakos Pireus, Legia Varšava, DAC Dunajská streda, a nášho MFK Zemplín. Naše mesto okrem toho bolo dejiskom majstrovstiev sveta v bale žien a juniorov, dejiskom medzištátneho hokejového zápasu Slovensko-Norsko a ocenením pre nás bolo aj to, že prípravný kemp pred majstrovstvami sveta si v Michalovciach rozložila britská hokejová reprezentácia v ľadovom hokeji. <kým> Úspechy športu v Michalovciach v roku 2019 umocnili haznárky Juventy ktoré získali 12. titul Majsteriek Slovenska, Slovenský pohár i víťazstvo spoločnej slovensko-českej ligovej súťaži. Titul Majsteriek Slovenska získal v dohodobe judistickej súťaži aj družstvo žien nášho klubu Zemplin Judo. A futbalisti MFK Zemplin obsadili v najvyššej slovenskej súťaži 5. mesto, čo je jeho historicky najlepšie umiestnenie a v Slovenskom pohári sa dostali až do semifinále. Historický úspech dosiahli aj hokejisti nášho klubu Dukla Ingema, ktorý po celkovom víťazstve v druhej najvyššej slovenskej súťaži postupil vďaka výťaznej sérii v baraži s hokejistami Žiliny do najvyššej slovenskej hokejovej súťaže, ktorej nás reprezentovali veľmi dôstojne. I vďaka nim sme mali v najvyšších slovenských súťažiach až šiestich zástupcov, čím sa môže píšiť len veľmi málo slovenských miest. V najvyšších súťažiach sme popri spomínaných házanárkach, judistkách, futbalistoch a hokejistoch mali aj florbalistky a stolných tenistov, vďaka výbornej reprezentácii ktorých môžeme konštatovať, že rok 2019, rok, kedy sme boli Európskym mestom športu, bol zo športového hľadiska mimoriadne úspešný. Svojím dielom tomu prispel aj náš olimpijský klub, ktorý bol vyhlásený za najúspešnejší olimpijský klub Slovenska, prispeli k tomu aj 5. a 6. základná škola, ktoré boli vo svojich kategóriách vyhodnotené ako najlepšie školy Slovenska v športových súťažiach a úspechy Michalovského športu v roku 2019 umocnilo množstvo individuálnych športových úspechov ostatných športovcov v bojových športoch, v plávaní, gymnastike, ľahkej atletike a iných individuálnych športových odvetviach. Napriek tomu, že v minulom roku sme žili hlavne športom. V meste v minulom roku pulzoval aj kultúrny, spoločenský a politický život. Najvýznamnejšou udalosťou z tohto pohľadu bolo rokovanie vlády Slovenskej republiky, ktoré bolo v júni v obradnej miestosti nášho mestského úradu. I vďaka tomu sme získali finančné prostriedky na rekonštrukciu križovatky pri hoteli Družba a následne vďaka skutočnosti, že sme boli Európskym mestom športu, aj viac ako 2 milióny eur na rekonštrukciu našej plavárne. Z kultúrnych aktivít uplynulého roka treba spomenúť viacero samostatných programov nášho klenotu folklórneho súboru Zemplín, napríklad folklórny súbor Zemplín vo svojej kráse opäť pre vás, či ich Vianočný koncert. Veľmi aktívna bola naša základná umelecká škola na Štefánikovej ulici, ktorá zorganizovala množstvo podujatí, z ktorých spomeniem napríklad Zemplín Pop, súťaž spevákov a hudobných skupín, alebo súťaž tanečníkov Dance Day. Popri tradičných podujatia, ktorými aj v minulom roku boli to najlepšie, čo v meste Michalovce máme, spojené s odovzdávaním ocenení začín roka, stávanie mája a jarný jarmok, Zemplinská heligónka, Deň rodiny, Michalovský diadeň, Festival kultúrnych činností, Deň južanov, Zemplín veterán rally, desky, Michalovský orgán, Bažan kinematograf, My sme východ, Michalovce Michalom a Michaelám, na zemplíne tak, Mikuláš s rozsvietením Vianočnej výzdoby a Vianočné trhy, sme mali aj nové podujatia, ktorými boli napríklad veľkonočný koncert Miriam Brandisovej a jej hostí, doma v Európskej únii, teda oslavy vstupu Slovenskej republiky do Európskej únie, múzeum v Kerte, street food festival pri obchodnom centre Zemplín, 100 rokov Červeného kríža na Slovensku, Snowfield Fest a viacero rok na kaveju. Aj v minulom roku sme mali možnosť vidieť výstavy napríklad stvorby Ľudmíle Lakomej, Martiny Vančišinovej, Michalovovej, Stanislava Orolína a Františka Demského či umelcov z Kovačice. Videli sme koncert Lenky Filipovej a jej hosti, opäť u nás vystúpila Lajoja, šanzóny a iné piesne nám zaspievalo trie umelcov Miller Koca Psovkup, koncert u nás mal aj Robo Patovský. a pre naše deti tu opäť vystúpilo spievankovo a najmä im, deťom, bolo venované aj podujatie s hercami seriálu Oteckovia. V Michalovciach sa v minulom roku opäť predstavil aj náš roda z Košíc, Radošinské naivné divadlo s predstavením Čo sa sníva trpaslíkom, Videli sme divadelné predstavenie Don Quixote de la Mancha od hercov divadla Klauniky z Brna. V divadelnom predstavení Odchody vlakov sme mali možnosť vidieť Adelu Vinceovu a Viktora Vinceho. V hre Panikári sa nám Michalúce predstavili herci Marcelo Ochránek, Juraj Hrčka a Jakub Rybárik. V hre Umenie vraždy Zuzana Fialová, Roman Poláčik, Jana Kovalčíkova a Gregor Hološka. V hre Staré dámy Kamila Magalová a Zdena Studenkova a v hre o Lase aj Karel Roden. V našom meste sme mali opäť možnosť vidieť aj muzikály nášho rodáka Janka Ďurovčíka, tentokrát poctu Duchoňovi a v osmi sveta diel. Veľmi ma teší, že aktívni v uplynulom roku boli naďalej naši divadelní ochotníci, ktorí pred Michalovským publikom vystúpili v závere roka s novou hrou Dáš pokoj, máš pokoj. Najvýznamnejšími kultúrnymi udalostiami roka, najmä kvôli okrúhlym jubileám, boli 60. ročník zemplínskych slávností a 50. ročník zemplínskeho jarmoku, popri ktorých sme si slávnostným galavečerom pripomenuli aj z té výročie obdobia, kedy Michalovce boli sídlom zemplínskej župy. Za túto bohatú kultúrnu ponuku treba okrem Mestského kultúrneho strediska poďakovať aj zemplínskej knižnici Gorazda Zvonického, Zemplinskému osvetovému stredisku, Zemplinskému múzeu, Hvezdárni, Matici Slovenskej a spoločnosti Nika Press. Bohatstvo kultúrneho života umocnili aj úspechy, ktoré v minulom roku v zahraničných prehliadkách dosiahli súbor Zemplin a Júrošik a spevácky zbor pro muzika. Aj oni sú dôkazom, že v Michalovciach sa aj na umeleckom poli pracuje veľmi dobre a máme umelcov a umelecké telesa, ktoré sú porovnateľné aj s tými najlepšími vo svete. Osobitnou kapitolou každého hodnoteného obdobia sú investície, ktoré mesto získalo a vložilo do svojho majetku. Ani z tohto pohľadu sa v uplynulom roku nemáme za čo hanbiť. V roku 2019 v rámci kapitálových výdavkov boli zrealizované stavebné úpravy na 5. základnej škole na ulici Školskej, ktoré dnes slúžia Dennému centru seniorov zo Stráňan. Stavebnými úpravami prešli priestory na základnej škole Pavla Horova, kde pribudla nová chemická učebňa vrátane jej vybavenia. Osadením lávky cez Laborec bola dokončená cyklotrasa Centrálna mestská zóna Biela hora. Rekonštrukciou prešiel ďalší teplovod na sídlisku Východ, chodníky v časti Močarany a Vrbovec. Nové detské ihriska pribudli na ulici Verbovčík a na ulici Martina Rázusa. Kompletnou rekonštrukciou sme dosiahli aj zníženie energetickej náročnosti materskej školy na ulici Svetozara Urbana Vajanského a pre potreby najvyššej hokejovej súťaže sme inštalovali tzv. videorozhodcu na našom zimnom štadióne. Teší ma, že aj Košický samozprávny kraj neprerušil to, o čom bolo už v minulosti rozhodnuté a na čo boli aj odsúhlasené finančné prostriedky a dokončil rekonštrukciu hlavného objektu Zemplinského múzea a cesty na Kapušianskej ulici. Popri investičných aktivitách, ktoré sú už ukončené, sú aj také, ktorých proces realizácie ešte stále prebieha. Najvýznamnejšou z nich je revitalizácia existujúcich komunikácií, chodníkov a parkovacích plôch, na sídlisku Západ, ktorú by sme chceli celú ukončiť v tomto roku. Popri tom realizujeme aj priechod prechodcov, vrátanie jeho osvetlenia na ulici Verbovčík, upokojenie dopravy na ulici Školskej, osvetlenie priechodu prechodcov na ulici Jana Švermu pri druhej základnej škole, budujeme multifunkčné hrysko na štvrtej základnej škole, realizujeme rekonštrukciu objektu bývalej materskej školy na ulici Vrbovskej, a pripravujeme sa na realizáciu rekonštrukcie telocvične druhej základnej školy. Popri týchto aktivitách by sme v roku 2020 chceli pokračovať v rekonštrukcii chodníkov v ďalších častiach mesta, chceli by sme vybudovať ďalšie detské ihriska a uzavreté stojiska na nádoby túhého komunálneho odpadu na sídliskách, chceli by sme začať obnovu kultúrnej pamiatky Zlatý bík, rekonštrukciu futbalového ihriska na 6. základnej škole, riešiť križovatku a cestnú svetelnú signalizáciu ulic Holého, Partizánska, Sládkovičova. Chceme začať výstavbu multifunkčnej haly s prednostným využitím pre bar na prvej základnej škole. Za začať chceme aj rekonstrukciu našej plávárne. A keďže sa nám na to podarilo získať čas potrebných finančných prostriedkov, chceme začať aj prvú etapu rekonstrukcie kostolného námestia. Popri tom všetkom vyvinieme úsilie na získanie financií na rekonstrukciu parku Kerta, na dokončenie kostolného námestia i na ďalšie tréningové objekty športovej infraštruktúry pre naše mládežnické športové kolektívy. Verím, že sa nám podarí pokročiť aj v súvislosti so získaním pozemkov od štátu na Hrádku i v iných častiach mesta, aby sme mohli pripraviť investície na ďalšie roky jednak na samotnom Hrádku, ako aj v iných častiach mesta, kde sa ukazuje ich aktuálna potreba. Veríme zároveň, že sa už čoskoro dozvieme, či nám bude umožnené pripraviť a zrealizovať výstavbu ďalšej kazety skládky tvojho komunálneho odpadu v časti Žabany, alebo či budeme nútení v súvislosti s odpadom hľadať iné riešenia. Na mnohé z otázok, ktoré nás trápia, dostaneme odpovede asi až po parlamentných voľbách, ktoré budú najvýznamnejšou vnútropolitickou udalosťou roku 2020. Už možno viete, že o vašu priazeň sa v nich budem zo 17. miesta na kandidátke strany Smer Sociálna demokracia uchádzať aj ja. Ponuku kandidovať som prijala hlavne z toho dôvodu, že aj v tom vidím príležitosť, ako pomôcť mestu a regiónu, o čo sa v prípade môjho zvolenia budem určite usilovať. Tém, ktorých by sa to týkalo, je veľa či už budovanie diálnic až k nám, príchod investorov s ponukou práce aj s tzv. pridanou hodnotou, podpora rozvoja zemplínskej šíravy, alebo aj mnoho tém trápiacich len naše mesto, či niektoré ďalšie mesta a obce Zemplína. Verím, že po voľbách, nech dopadnú akokoľvek, nestratí naše mesto priazeň vlády a že jej podporu po nich pocitíme minimálne v takej miere, ako tomu bolo doposiel, a my aj vďaka tomu budeme môcť zrealizovať čo najviac z našich zámerov, pričom veľmi radi podporíme aj zámere iných subjektov, ktoré v Michalovciach či na Zemplíne pôsobia. Rok, do ktorého práve vstupujeme, môže byť v mnohom prelomovým, významným a možno aj rozhodujúcim z hľadiska aj celosvetového, celosvetového vývoja. Napriek všetkým možnostiam, ktoré môže mať by ale mohol byť hlavne rokom mierovým, rokom, kedy skončí viacero ozbrojených konfliktov, rokom, kedy od nich aj od všetkých zlôb sveta bude uchránený aj priestor, v ktorom žijeme, v ktorom je Slovensko, v ktorom sú Michalovce. Zo srdca si to želám, zo srdca to želám všetkým ľuďom u nás i v zahraničí, pretože len v pokojnom, mierovom prostredí sa môžeme všetci rozvíjať. Chcem veriť že Michalovciam sa v tom bude dariť aj v tomto roku. Chcem veriť, že nám nikto v našom úsili nebude brániť házaním polien pod nohy. Chcem veriť, že Michalovce budú aj preto, aj v roku 2020, úspešné a keďž by aj úspešnejšie ako vždy doposiel. Predpoklady na to v mnohých aspektoch máme. Máme aj vôľu posúvať naše mesto stále dopredu, čo v súzvuku s využívaním doterajších, a snáď aj nových možností aj v tomto roku môže preto vytvoriť reálny a pevný základ. Prajme si preto ešte raz aj v tomto roku úspešné Michalovce. Úspešné vo všetkom, v rozvoji, v kultúre, v športe, vo vzdelávaní, v sociálnej oblasti, bezpečnosti, skrátka vo všetkom, čo život mesta tvorí. Úspechy, zdravie a pokoj v rodinách i na pracoviskách Želám vážení spoluobčania v tomto novom roku aj všetkým vám. Želám vám splnenie všetkých vašich prianí. Želám vám popri radosti a spokojnosti v rodinnom aj pracovnom prostredí aj čo najviac spokojnosti z vnímania nášho mesta a veľa hrdosti na ne. Želám nám všetkým, aby sme k tomu denne všetci prispievali čo možno najviac. Všetko najlepšie v roku 2020.